Vítajte pri sledovaní nového videa od Enerbikeu. Na tomto videu si ukážeme pracovné elektrické trojkolky so označením Enerbike IEP 2000 a IEP 2000 Box. Tak poďme na to. Povieme si najprv nejaké základné technické údaje o týchto trojkolkách. Jedná sa o plne elektrické trojkolky. Motor je uložený v zadnej časti, poháňaný cez diferenciál, zadná náprava. Je o výkone 2000 W s maximálnym výkonom 3900 W. Batérie sú uložené v strednej časti, uložené sú pod trojkolkou, pod korbou. V podstate vieme si ju takto hneď vyklopiť a ukázať si tie batérie. Takže jedná sa o trakčné batérie, je tam 6 článkov, v podstate je to celkový výkon je 72 V a 80 Ah. To činí dojazd 80 km. Korbu si môžeme zavrieť. Celková nosnosť trojkolky a zaťaženie je 738 kg. Takže ukážeme si zadný úložný priestor nákladový. V podstate celý priestor je piestovo výklopný, nachádza sa tam pneumatický piest, ktorý pomáha celkovému vykladaniu a vyklápaniu v podstate všetkých vecí, ktoré sú vnútri na korbe. V zadnej časti sa v stredovej časti nachádzajú už spomínané batérie. Je tu hlavný motor, ktorý poháňa v podstate celú hnacú zadnú nápravu cez diferenciál a so zabudovanou redukciou. Hlavný kontrolér, v podstate, ktorý rieši celý výkon motora, sa nachádza takisto v zadnej časti. Všetko je vodeodolné, v podstate je tam hlavné IP krytie, ktoré môžete v trojkolku prevádzkovať počas dažďa. Samozrejme nie je to SUV pre brodenie vo vode, ale bežné poveternostné dažďové podmienky úplne bez problémov. Korbu si sklopíme. Dá sa to v podstate jednou rukou. Otvoríme si zadnú časť. Korba je celkovo výklopná, takže vieme si z toho spraviť rovnú plochu. Odistíme všetky poisky. Takže momentálne máme korbu vyklopenú a vieme prevážať kľudne aj rozmernejší náklad na celej korbe. Takisto si vieme korbu rýchlo zavrieť, zaistiť zarážkami. Treba najprv zavrieť vždy ľavú a pravú stranu a v podstate zadné čelo nám to celé zaistí. Ukážeme si prednú časť trojkolky, čo je v podstate kabína. Jedná sa o jednu miestnu trojkolku pre jedného vodiča. Takže môžeme kľudne prejsť donútra, kde si ukážeme všetky veci, palubnú dosku, ovládanie a riadenie. Takže nachádza sa tu klasické motorkové riadenie, v podstate je tu plynová rukoveď na pravej strane, predná brzda je kotúčová hydraulická so zaistením ako parkovacia brzda. Trošku si pootočíme riadenie, tu sa nám ukazuje gombík pre dopredu drive, R-ko je reverse a HML sú 3 režimy rýchlosti. V prvej rýchlosti L-ku to ide okolo 10 km, M-ku okolo 20 a v tom H-ku, v tej poslednej rýchlosti je maximálna rýchlosť 40 km za hodinu. Na ľavej strane sa nám nachádza držiak telefónu s možnosťou nabíjania USB. Takisto máme vo vrchnej časti osvetlenie, smerovky, klakson, ďalkové a stretávacie svetlá a tu sa nachádza P gombík, ktorým v podstate odistujeme parkovací režim. Ďalej sa nachádza na prístrojovke ovládanie stierača a vnútorná cirkulácia vzduchu, v podstate ventilátor, ktorý nám fúka priamo na čelné sklo. Na displeji máme displej
prednej časti. Jedná sa o LCD displej, kde vidíme ukazovateľ rýchlosti, stav batérie, prejdené kilometre, ďalší ukazovateľ, či máme zapaté svetlá, diaľkové svetlá a takisto s možnosťou dobíjania USB. Vpredu je klasické štartovacie zariadenie, kľúčik on, off, poloha. Tu sa nám nachádza ešte displej. Pri zadaní z piatočky zaradení do R dáva zvukovú signalizáciu a nachádza sa na trojkolke cúvacia kamera. V spodnej časti vidíme ešte zadnú brzdu, to je pomocou nožného pedálu. Vždy lepšie je pri maximálnom zaťažení alebo pri zaťažení trojkolky používať primárne zadné brzdy kvôli ťažisku a celkovej efektivite brzdenia. V prednej časti máme ešte na dvere, môžeme si prejsť otváracie okienka, možnosť zamknutia. V podstate vpredu máme ešte pre veľmi príjemnú jazdu s vánkom vo vlasoch funkčný ventilátor a podstatné je vetracie okienko strešné, ktoré má nadstavenie polohy. Hej, vieme si ho v podstate zavrieť a teraz je úplne zavreté. Na ľavej strane sa nám nachádza pás, klasické pásové zapínanie bodové. Pod sedankou sa nachádza úložný priestor, kde si môžeme ukladať nejaké veci. Hlavný je hlavne istič batérií. Tu zapíname a odopíname v podstate kompletne batérie od veškerej elektroniky, ktorá sa v trojkolke nachádza. Pri dlhšom uskladnení, po prípade keď sa v zime hlavne nejazdí, je dobre trojkolku úplne nabiť, tento istič zhodiť a raz do mesiaca odporúčame dobíjať kvôli väčšej životnosti a predĺžení životnosti batérií. Na ľavej strane sa nachádza redukčná páka. V podstate funguje ako redukcia pre zníženie otáčok, ale motor zároveň bude mať väčšiu sílu. Takže keď je trojkolka plne naložená a má problém výjsť do kopca, redukčná páka sa zatlačí smerom dole. Vtedy ostane redukcia v podstate, kde sa zníži rýchlosť, ale zvýši sa sila motora. Pri jazde v podstate po ceste vždy musí byť páka v hornej časti, v hornej polohe. Na pravej strane sa nám nachádza ešte ručná brzda, v podstate rovnaká ako v automobile, takže po zatiahnutí ostane brzda zatiahnutá, zabrzdená, odistí sa poistka a trojkolka sa odistí od brzdy. V časti sa nám nachádzajú nastaviteľné spätné zrkadlá, ktoré sú sklopné, možnosti zaistenia presne podľa vášho uhla pohľadu. V prednej časti sa nachádza stierač, LED-kové svetlomety s pekným denným svietením. Hlavný svetlomet je LED cez šošovku, takže trojkolka svieti veľmi pekne, jasne a silno. Takisto sa tu nachádza masívny, mohutný nosný rám predný, v podstate ako nárazník. Tu je spomínaná kotúčová brzda, v podstate kotúč je obrovský, takže aj pri maximálnom zaťažení trojkolka vie pekne, efektívne a rýchlo zabrzdiť. Môžeme si ukázať menšiu prevádzku jazdy. Pekne si otvoríme dvierka, do trojkolky si sadnieme, dvere zavrieme. Takže kľúčik dáme do prvej polohy. Trojkolka, displej, všetko nabehne, zmagneme P, kde odistíme parkovaciu brzdu a trojkolka sa hneď pohne do prvej. Takže jazda je relatívne plynulá, treba sa naučiť narábať s plynovou rukoveťou, ale pri plnom pootočení plynovej rukoveťou trojkolka sa hneď maximálne rozbehne. Cítim žiadny vietor, žiadny hluk, keby pršalo, tak žiadny dážď. Riadenie je veľmi jednoduché, v podstate je to skoro samé, dá sa povedať. Pekne si cúvneme, dáme drive, vypneme kľúčik, hotovo. Pre zaistenie použijeme ručnú brzdu a vieme z trojkolky pekne vystúpiť. Takže teraz si predstavíme alebo ukážeme možnosti boxovej nadstavby pre trojkolku JP 2000, čo sa týka výkonu motora, výkonu batérií,
funkcionality ovládania je to identické ako pri modele JP 2000, akurát, že namiesto korby sa nachádza tu na zadný box. Box je celoplechový a je možné ho otvoriť z bočnej strany. Je tam možnosť petlice na zámok, kde si vieme otvoriť zadnú časť. Sú tu dve garážky, vrchná a spodná. Odistíme a máme pekný uzatvárací úložný priestor, do ktorého neprší, nezateká, je všetko izolované s tesnením. Viete si box uzamknúť, takže pre nosenie nejakého náradia, rôznych materiálov, aby nebola otvorená korba a v podstate je zamknutý a zaistený materiál proti krádeži. Zavrieme si, zaistíme. Korba sa dá zároveň vyklopiť, v podstate, aby sme sa dostali k batériám, takisto pomocou pneumatického piestu. Takže tu by sme mali uložené batérie, znova motor, riadiaca jednotka, všetko potrebné, všetko je, dá sa povedať, rýchlo prístupné kvôli servisu, kvôli nejakému zásahu, po prípade čisteniu. Sklopíme si dole. Trojkolky sú plne homologizované pre prevádzku v Európskej únii. Ku každému vozidlu je v podstate COC certifikát. Je možné trojkolku prihlásiť, dostanete technicky, spraví sa poistka, malá ešpezetka a je potrebné vodičské oprávnenie AM. To je z dnešného videa všetko. Všetky technické informácie nájdete na našej stránke. Je tam podrobný rozpis výkonu, rozmerov, všetko potrebné, čo je treba. Dúfam, že sa vám video páčilo a ďakujeme, že nás sledujete. Čaute.